Ja som si spomenula, Maruška, keď si hovoril ten dialog teda toho tvojho syna, tak môj muž telefonuje tak, že teda zazvoní mu mobil, príjme hovor a potom 5 minút počujem, no jasne, dobre, aha, áno, no, dobre, jasné. Dobre, 5 minút. Sedím, šoferujem a potom sa otočím. Môžeš mi, prepáč, nechcem fakt vedieť, ale môžeš mi povedať, s kým a o čom si teraz hovoril týchto 5 minút? A on povie, no volal mi brat, že ten obklad drevený nedonesie zajtra, on ale až pozajtra príde jeho taký kolega z roboty, že to nebude 10 na 110, ale 15 na 200 a že keď mi to nebude dobré, takže môžem aj potom v sobotu doniesť iný, aby som si vybral. Toto ti, a ty na to hovoríš, to s každým, kto pre teba niečo robí, ty takto telefonuješ? A on povedal, Jasné.